V Bratislave to občas pripomína Kocúrkovo. V súvislosti s majstrovstvami sveta v hokeji tu možno nepostavia jednu, ale rovno dve multifunkčné haly. Hokejový zväz presadzuje výstavbu na Kalinčiakovej ulici v širšom centre mesta za štátne peniaze. Na okraji Petržalky chce zase halu postaviť súkromný investor. Obe strany sa nevedia dohodnúť. Attila Vajda reprezentuje československú firmu, ktorá chce postaviť halu v Petržalke. Tvrdí, že štát to nebude stať ani korunu, výhodou je vysporiadaný pozemok a dopravná prístupnosť. Projekt tej haly, ktorý je koncipovaný nie len na šport, ale predovšetkým aj na kultúru. Druhú alternatívu, halu na Kalinčiakovej, presadzuje hokejový zväz. Ten už získal na svoj projekt sľub od ministerstva školstva na 4 miliardy korún. Kritici tohto projektu upozorňujú, že stavba za štátne sa môže predražiť, hrozí aj zneužitie štátnych peňazí a nebude kde parkovať. Čo sa týka pridelenia pozemku na Kalinčiakovej, prebehli rokovania na úrovni našeho prezidenta, ministra financií, ministra školstva. Najnovšie celú situáciu skomplikovali poslanci Bratislavskej župy tým, že peniaze vyčlenili na petržalskú alternatívu. Deklarovali ochotu alebo pripravenosť financovať kúpu pozemku inde, než je súčasný stav. Autori petržalského variantu tvrdia, že so svojím projektom môžu začať okamžite. Nechápu, prečo na ich ponuku garant majstrovstiev sveta Slovenský zväz ľadového hokeja nereaguje. A bola to ponuka, ktorá od nás žiadala iba morálnu a odbornú spoluprácu. To je všetko. Halu v Petržalke však postavia pravdepodobne za každých okolností. My sme nikdy ani nedeklarovali tú skutočnosť, že túto halu chceme postaviť len preto, aby sa tam odohrali majstrovstvá sveta. Ak by v Bratislave skutočne vyrástli dve nové multifunkčné haly, naše hlavné mesto by sa stalo európskou raritou. Veď Česi v susednej 3-krát väčšej Prahe majú iba jednu takúto halu a ani tú nedokážu naplno využiť. Rado Igas, televízia Markíza.